Míňo neznáša lietanie, zosratý bol až po uši, ráno vstal, tá už... Je mi zle. Je mi zle. A jak som videla, že mi tu spadol tak ten... Tak išiel, jak Spider-Man. Pre Boha, ja som normálne taký cirkus urobila. Tak som vreskala a on nechápal, že čo? Že čo má robiť? A ja a on čo? A ja To ja sa bojím stále v zime ináč dole kopcom ísť na aute. Ale vážne. Ale ja tam mám dôveru voči tebe, že ty si perfektný šofér. Teraz sa budem bať aj ja. Som rada, že zaparkujem s parkovacou kamerou. A s vykričníkmi. Aj tak sa mi podarilo ošukať. Podarilo sa ti ošukať auto, hej. 2-krát, alebo 3-krát dokonca. Pardon, ošukať. Šukačka autová. A že kľudne môžeš pridať, aby sa celá vidieť. Ja som bola biela. Ja som vystúpila z toho auta. Biela, zelená, fialová. Keby bolo tam 10 pásov, tá normálne tak sa pozapínam. Ale nebolo to až také hrozné. Kobra 11, Bazmek, s tebou. On blíka, trubí, nadáva. A ty všetko nenadávaš. Na neho poviem. Kde je Polina? Ty kde si bola? Prečo si mi nič nepovedala? No, tak lebo však ide so mnou, hej, ja kúknem na výklad, to bolo, ja neviem, pol minúty, alebo koľko. Ahojte pri ďalšom dieli Parovín. Dneska si preberieme tému naše strachy. Jak sa poznáme a vlastne jak poznáme naše strachy a jak sa u nás doma prejavujú. Prvá otázka. No, ja som si pripravila pár otázok na mňa, ale samozrejme aj na seba. A prvá je, aký je tvoj najväčší strach dnes a aký bol kedysi, keď si bol dieťa? Ak si nejaký pamätáš. Ešte raz? Aký máš strach najväčší? Z lietania. Áno. Dneska sme to mohli zažiť, keďže sme leteli do Bratislavy. Keďže natáčame v Bratislave, lebo Košice sú nám malé. Nenašli sme si v Košiciach, tak ideálne do Bratislavy. Ale má to svoje výhody, že sme tu sami a deti musia byť s babkou. A sme tu za 40 minút. Áno. Miesto 4 hodín. Ja som bola veľmi šťastná. Ja lietanie zbožňujem a Milan... Neznáša ináč, keď ho volá Milan. Míňo neznáša lietanie. Zosratý bol až po uši. Ráno vstal, tá už... Je mi zle. Je mi zle. Nie? Takže jak sa prejavuje tvoj strach, už som popísala. Je tak jemne. Ale prejavuje sa tak, že normálne ráno, keď som sa zobudil, som cítil, jak z takého žalúdku som mal taký maličký. Celý som sa rozklepal, spočil som sa. A ešte pred tým vstupom do tej rúry, Jakej rúry? Lietadlovej rúry. Jaké lietadlo? Takže lietadlo je rúra? Áno. Klaustrofobická rúra. Klaustrofobická rúra. No. Ktorá ešte lieta. A ešte k tomu aj lieta. Ako všetko v pohode je, aj ten štart, aj toto hej, aj toto, že to tam hučí, ale ja preto sa bojím toho lietania, lebo ja sa tam cítim strašne stiesnene. Ale fakt. Ja, že ty nemáš ako lebo jednak nemám priestor na nohy, tým, že som vysoký. Teraz, veľký. Tak veľký. Tá 2 miesta ti treba kúpať. A kde si sadnem na 2 miesta? Keď dobre, objednáme na budúce ten, čo je a po s väčším priestorom na nohy. Je to, že to máš iné, keď ideš autom, autobusom, už ani vlákom, síce vlákom ešte, hej, lebo to tiež zastane skoro na každom rohu, lenže tam to ti nezastane reálne. Je, že ty sa toho bojíš, že ty nemôžeš vystúpiť? Áno. Toto ti spôsobuje úzkosti? Áno. A z auta nevystupuješ, keď Ale Zajímavé, že do Riti z Košic do Bratislavy vieš ísť, ty by si bol schopný ísť aj 5 hodín v kuse, netreba ti zastaviť, ale v lietadle za hodinu do Boha treba ti vystupovať, za 45 minút, nevieš vytrimať? Počkaj. Čakám. To je tak, že proste tam sedíš v tej rúre. Možno, vieš čo? To nie je rúra vôbec. To je kopec priestoru. To nie je kopec priestoru. Lebo keď takto sedíš 40 minút, jak nejaký malý Japonček. Sardinka, nemáš nohy kde vystrieť, teraz toto kukatko malé, čo tu máš tak musíš kúkať, bo krk, som myslel, že mi stavec zlomí, že by som sa nestresoval, tak som sa kúkal cez túto kukatko vonku, hej, už som tu cítil, že no máme tu krčná chrbtica, že už končí, to tých 40 minút, hej, teraz tak, a nemôžeš robiť nič, nemôžeš sa ani postaviť a proste jednoducho nohy si nemám kde dať, keby tam bolo ešte napríklad, ja neviem, o
20 centy, keby tie sedadla boli medzi sebou, že proste vie sa troška... A to je nízkonákladovka, tak jasne, že tam potrebuje čo najviac ľudí napchať. Ale počkaj, to, čo ti teraz chcem povedať, je, že kebyže sme išli napríklad takým veľkým letadlom, jak ten Airbus 380, čo to je toto veľké, čo letí to by si chcel veľa, aby z Košic do Bratislavy také dačo lietalo. Buďme radi, že vôbec začal Wizz Air, či jak sa to volá, lietať z Košic do Bratislavy a sme tu za 45 minút sme dneska boli. Za 45 minút by som sa musela 5 hodín tu s pánom prisediacim mordovať v aute. Ale to 5 hodín je kvôli tebe, moja zlata, lebo každú 20-25 minút nie, je presne, prestávka. 45 minút. Vypila som ráno kávu, o 45 minút, jak sme vychádzali, mi trebalo píšať. No. To už by si stál na pumpe. No to je jeden prestoj. A to by sme boli len pri Poprade, Bazmek. No lebo ideš na pumpu, zrobíš svoju potrebu, ale už na tej pumpe si zase dokupuješ ďalšiu vodu. Piť. No ale ja nemôžem 5 hodín nepiť. Tak sa napijem raz, nie? 2 raz. A nie každú chvíľu... Ja sa nudím za 5 hodinovou cestou. No dobre, takže bojíš sa lietania. Áno. To je tvoj najväčší strach. A aký si mal najväčší strach, keď si bol dieťa? Ježišmaria, to si má pamätať. Nepamätáš si, že čo si sa najviac bál? Hej, keď otec išiel na rodičovské, tedy som bol zosratý, ale že masakrálne. Tedy konečná. To som sa bál vtedy. Vtedy sa pamätám, že to keď foter mi išiel na rodičovské, to bol masaker. To som zosratý bol taký, že koniec, len som trpel, že čo bude. No samozrejme, že som vyfasoval, keď prišiel, ale potom už nechodil. Čo, si mal zlé známky? Nemal som zlé známky, som mal normálne známky, ale moje šikovné správanie bolo také, že... Ty si mal 2 zo správania? Aj 3. Mal 2. A teraz sa to vôbec dáva? Dáva, prečo by sa nedávalo? Na základnej No ale to je presne zase, to by ste sa vrátili k tomu, že deti vtedy našu dobu nemali žiadne ADHD a preto skončili s 2, 3 zo správania, lebo to nebolo štandard. Ale to kvôli toho bolo... 2 som mal v 9. ročníku, bo to sme bardzo veľké, už to sme veľmi vystrajali. Ale napríklad som mal aj 3, ale to už bolo na strednej škole a to som mal za dochádzku, lebo blicovali sme veľa. A tým pádom, keď sa veľa blicovalo, veľa vymeškaných hodín, tak sa to odstupňovalo akože kvázi na tom správaní. A ty sa potom čuduj, že počkom je Maxík taký rozjašený. Ty buď rád, že ešte to ten dobračisko taký je, zlatúčky. No ale vráťme sa k tomu lietaniu. Čiže na budúce si musíme vyskúšať väčšie, lebo ja by som ani... Není väčšie. Ale počkaj. Nedostávajú ti lietadlo, lebo ide Milan Tkač. No a? Za 20 do Bratislavy. Tak potom musíš jak sa to volá? Miesto s väčšími... áno, tam sú miesta s väčším priestorom na nohy. No lebo ja osobne by som si nevedel predstaviť... Ale že to stojí viac to miesto, jak letenka. Si ho kúpiš sám. Dobre, alebo budeme chodiť autom. Alebo ja budem chodiť letecky a ty autom. Pohoda. Ty pôjdeš v noci a ja pojem ráno. Určite. Prečo nie? Ja pôjdem normálne o 7, o 12 som tu. A ja čo budem dovtedy robiť? Tak budete tu 2 hodiny nastavovať kamery. Sami. No nie, žiadne také. A môj najväčší strach momentálne je, normálne rozmýšľam, že čoho sa najviac bojím. Ty vieš, čoho sa najviac bojím? Ty? Hej. No čo ja viem, asi že nebudeme spolu. Neviem, čoho sa neviem, čo ja viem. Realistický strach pre pána Jana, nie svoje strachy, už si povedal. Ja neviem, čo ja viem, čoho sa ty najviac bojíš. Ty vôbec o mne nič nevieš. A ty vieš, čoho sa ja najviac bojím? Hej, lietania. No dobre, bo som ti to teraz povedal. Nie, lebo to zažívam s tebou a tam... Ale však nie som jediný. Áno, ja viem, čo sa ešte bojíš, že umre. On sa bojí, že umre v 40-ke. Nie, v lietadle. Že to pomimo, ale že dostane ďalší strach najväčší, že on vždycky dostáva infarkty. Umiera. A hlavne ideálne je v noci, keď z ničoho nič mám záchvat. Tetanický, to už vieme všetci za tie podcasty, ale on umiera vždycky, hej, takže áno. Ale dobre, z toho si už nerobím srandu, lebo už som pochopila, že to je tetania a som si naštudovala príznaky, ktoré on nemá priznané, ale mne to ľahšie s ním akože potom komunikuje, že ho viac akceptujem v tomto smere, takže áno, nie je to sranda, že tie úzkosti sú reálne a že človek sa vtedy bojí, takže áno, chápem, že sa bojíš smrti a ja sa mimochodom bojím, ale čo tak akože... Keď som bola malá, najviac som sa bala pavúkov a to mi ostalo dodnes. To ti ostalo do také pavúka. To ja budem vrešťať. Nikdy nezabudnem v tehotenstve raz a Ježiš, nikdy nezabudnem. To sme boli ešte na starom byte, jak sme tam bývali a ja som si česala vlasy pri zrkadle a jak som videla, že mi tu spadol tak ten... No tak jak Spider-Man. Pre Boha, ja som normálne taký cirkus urobila, ale ja som v tom
tom šoku, ja som pribehla, ja som motala vlasami, hlavou. A ja, tak som vreskala a on nechápal, že čo má robiť. A ja, a on čo? A ja, ani som nevysvetlila, tam som ho vytriasla, bazmek toho. Vyzerám, hej, to si pamätám, že áno, pavúkov, veľkých pavúkov, všeobecne neznášam hmyz. Ja sa ho bojím. Áno, keby som tu videla dačo tu pobehujúce, tá asi omdlem. No, neomdliem, ale hej, bojím sa toho najviac. Ale za to, áno, lietanie zbožne. A ešte výšok sa bojím. Výšok sa extrémne bojím. Čo je ináč paradox? No to je výšok. Všeobecne, áno, schodov, keď je bez zabradlia, je vysoké, strmé, alebo vyštverám sa aj na dajaký kopec, ale dole z kopca, keď je strmý, volajte záchranárov, ja nejdem dole. Hej, toho sa bojím. Ja by som v živote nevedela vyliesť, jak sú také tie videá, že kde tam ide po horách a dajakej takej, alebo jak sa volá, ten most taký, ale drevený, keď sú, alebo sklenený, áno, alebo sklenený most, jak ukazujú. No to by som nikdy ty si chcela s deťmi ísť do koruny stromov. Tak jak by si tam ty išla? Tak ale si to predstavím, že tam není džuravý. Čo není džuravý? Tak nevidím dole. Tak jak by, že si nevidela dole? Ježiš, to kde sme tak boli? Že som sa bála, že nechoďte. Ježiš, na balkón v Poľsku. I som nemohla, lebo bol sklenený balkón. A toto okolo bolo všetko sklenené a nám dali, to keď sme boli v Poľsku vo Visle, či kde, áno, a v tom takom, on bol na kopci, ten hotel, a oni nám dali na nejakom, na 10. Sa mi zdá, 9. alebo 10. Ale to bolo ešte tým, že to bolo na kopci a ešte tam bolo, že 3 balkóny, či koľko ich tam bolo. 3, lebo tak bolo. A celý ten balkón bol sklenený. Ja som myslela, že všetko bolo sklenené. Ja som myslela, že sa zoserem. Ja som mu nedovolila výjsť na balkón. Áno, ja vtedy sa bojím strašne. Na pristene si tak išla, tak si sa chcela kúknúť, bo dole bol bazén. Ja som chcela vidieť bazén, a to tak ešte z kopca bolo vyzerá, že pozri tam dole. A deti, kde? A ja ešte, keď deti išli na ten balkón, ja som myslela, že umrem. Ja vtedy zatváram oči, že ja vtedy nevidím, že tak, hej, ja vtedy zmrznem, nevidím, zavriem oči a tedy neexistuje. Hej, áno, to sa bojím. A vlastne toho sa bojím od detstva. Výšok, to bol taký problém. A nebala som sa až tak, ale teraz, čím som staršia, tým viac sa bojím. Ja nemôžem ísť v galerke. Som veľakrát, keď bol Mišo menší, že mal len rok, alebo deti len začínali chodiť, a keď sú sklenené tie, čo to je, zabradli, ale je sklenené, vitrina. No akože, no hej, viem, čo myslíš. Áno, a že ja mám, a ešte keď sú tam také tie rozmedzia, také tie fugy, tak ja sa strašne bojím, že to praskne, zlomí sa a decko mi tam spadne. A v galerii presne, také sú tie výrezy, že sa pozrieš dole, alebo z eskalátoru až dole vidíš, ale v veľkých obchodiach v Prahe tiež neprídem. Presne v Palladium, jak sme boli. Prahedia. Nemohla som pozrieť dole, ja tak pozerám. Tak tu je zabradli, ja tak pozerám cez toto. Nemôžem sa cez to pozrieť. Aj s eskalátorom mám, v takýchto prípadoch mám problém s eskalátorom, že keď je to všetko veľmi otvorené a ešte s deťmi, to je pre mňa nočná mora. A ten tu pán tiež má uriti. Zobere aj kočiar, lebo on nebude čakať na výťah. Zobere kočiar, tu decko, tam decko, žena vysrata. Tak choď A v metre, teraz som si uvedomila, eskalátor v metre. Pamätáš? V Prahe v metre eskalátory, čo boli vysokánske dlhé. Jaj, áno. Až do neba volajúce. Ja nastúpim. Ale ja nastúpim, tak sa musím držať. Ani nedýcháš? Nedýcham, a už jak to stupňuje sa tam hore, už ku koncu nedýcham a nikto sa nesmie pohnúť. A keď nedaj boxe, jak sme boli vtedy na Veľkú noc s deťmi, Ježiš, to bol masaker, lebo to sa v kuse hemží. Tam tie výťahy nie sú na každom, kým sme zistili, hej, tiež 2 debili, gadžovia v veľkom meste, zistili, že tam sme si museli pozerať, že ktorý je aj s výťahom. A my sme vždycky vystupovali tam, kde výťah jak na schvál nebol. A bol ten velikánsky eskalátor s 3 deťmi. Mišo v kočiari, OK, ten ho dal na ten eskalátor, no ale to tí dvaja. A ja vysrata s Polinou. A teraz to, že keď niekto chcel prejsť, ani sa nepohnúť, len prežiť a dojsť do hora. A hlavne, ja vždycky potrebujem, aby ty si bol za mnou. No ale keď si s kočiarom, nemôže byť za mnou. No, mám pocit, že ja sa otočím a ja odpadnem dozadu. A tu musíš sa držať s deckom. A ruské koleso s deťmi. No toto by som chcel ísť, keď ho máme tu na... To bol masaker. Nikdy v živote už na to nepôjdem. V Gdansku? K Gdansku. Ja so svojím strachom zvyšok a ešte vtedy ten posledný deň, to už sme boli koncom augusta, sa dohadali, lebo Mišo spal v kočiari.
Miňo s ním ostal a ja samozrejme frajerka, však ja idem s deťmi, ja chcem vyskúšať a prekonám svoj strach. No zosrata som bola až po uši, jak to vyšlo hore a jak just to zastalo hore. A tam hore tak fúkalo a to za mi toto robí a počujete, jak ten vietor, nie hore, lebo dole sa ti nezdalo, že tak fúka, ale hore ja som bola biela. A musíš sa pri tých deťoch tváriť, že vlastne sa nebojíš. Akože nesmieš tak byť. Ty sa reálne bala v tom kolese? Ja som myslela, že sa rozrevem. Čo si mi kývala s úsmevom? Lebo som bola s deťmi. Ale nemohla som sa tváriť, že teraz akože sa nebojím. Že som bola taká zosratá, že som myslela, že Polína, lebo Maxík najprv so mnou sedel a potom sa Polína rozhodla, že ona chce si tiež sadnúť ku nám. A tam bolo, že nemôžete si presadať. Ja predstava, že Polína, nesadaj si, lebo ja už som predstavovala, že to sa prevráti, to zafúka, to sa prevráti, akože že to sa preťaží na jednu stranu a ja, Polína, nie, tam tu zostať, to začala revať. Lebo ona chce sadnúť ku mne. A ja, Maxík, tak si sadni. Tam sa pomaličky presunuli, to sa zakývalo. A to reálne v tom nemôže ani sa postaviť? Nie, že nemôžeš, môžeš sa v tom postaviť, ale no akože nemal by si, ty už keď si sadneš, tam je akože také, že nemáš si presadať hore-dole, aby sa to nerozkývalo? Nerozkývalo a hlavne už vôbec nie hore, pretože tam strašne fúkalo. A ešte v ten deň tam extrémne fúkalo. To je pravda, áno. A ono to strašne bolo počuť. A aj tak sa kývali z každej strany. A jak si vyšiel hore, tak viac a viac. No lenže to vizuálne tak nevidno, ale ty pocitovo ešte s tým môjim strachom, tak sedeli a ja najprv. Pavlina, drž sa suma, tu deti nemôžu vidieť, že ty si to zosratá až po uši, my musíš im ísť príkladom a ja im potom vysvetľujem, že viete čo, ja sa akože aj trošku bojím, lebo to tak akože veľmi fúka. No a potom ku koncu už nám bolo veľa, lebo potom už aj Maxík sa bál. Mňa to prešlo, lebo už dajaké tretie kolo prešli, bez zastávky, potom to zastalo. Ale už som si povedal, že ja nikdy nepôjdem. Že nie. Tak to som nevedel. Ja som myslel, že tam ideš kvôli tomu, že sa chceš povoziť na tom a som nevedel, že sa akože budeš toho bať tam núka. Tak ale všeobecne sa bojím vyššok. To musí byť pevné, to nemôže sa s tým kývať. Tak je to jak hojdačka, tak jasne, že sa to trošku kýve. Ale však to je veľká taká škatula, či to tá ona, tak to musí byť ťažké, to nemohla s tebou tam to ale tak až tak nie, ale tak cítiš. Tak jemne to cítiš, že sa to s tebou hompaľa, ale keď máš strach, tak to je tak isto. Turbulencie v lietadle. Trošku, pamätáš, jak z Prahy sme išli? No a cítiš každú jednu, ja úplne v pohode, tam čile s chatkami, hej, v pohode a rozmýšľam. No tak dnes to bolo len také, a keď sme išli z Prahy, tam tresol celým lietadlo. Jaký si bol bledomodrý. No a nie? A ešte tam to meškalo, sme išli také, nie z Prahy. Z Prahy, keď sme išli. To sme išli tedy z Milána, sa mi zdá, čo bolo také, že neskôr. Áno. Čo sme sedeli ešte, hodinu sme sedeli už v lietadle núka a ešte furt ani sa nepohol z dráhy. Potom sme leteli, nie? A zrazu len tak pokles dole. Čo je horšie, reálny strach alebo ten, čo máme v hlave? Chápeš, aký rozdiel myslím? Lebo reálne áno, to, že sme sa niečoho zľakli, že sa nám niečo stalo, ja neviem. To je reálny strach. Áno, ale väčšinou to sú naše halušky, toto väčšinou, čo teraz sme hovorili, že to je náš strach v hlave, že sa niečo stane, hej, ale strach ja neviem, že čo je horšie. No podľa mňa horšie je presne ten v hlave. Ale ten v hlave si nemôžeš sama vytvoriť. No však práve, áno. Však toto všetko je naše vytvorené v hlave. No strach z výšok, tak to je presne vytvorené. Ale mne sa nestalo, že ja som spadla z výšky, alebo že sa mi dačo stalo, keď som išla hore kopcom. Mne sa taký strach vytvoril vtedy, keď sme boli v zime v Poľsku a sme išli sa ubytovať do tej Biela Tatranská, či čo to tam hore, čo sme išli po tých kopcov všelijakých, vieš. Ja, áno. No a ešte v noci. A ešte v noci, a ešte napadnutý sneh. A čo sme zle odbočili, a sme sa museli otočiť a takým strmým kopcom dole sme išli, pamätáš sa? Autom, no vtedy som bol zosratý akože mega, lebo som, to vtedy, hej. No a zaujímavé, že vtedy, jak si na mňa kričal, a to je ďalšia vec, si nepovieš, že vieš čo, Paulína, trošku chľudíme sa, lebo ja sa bojím tiež, ale ty vtedy ideš do žírky. Lebo bol úplne strmý kopec dole. Že čo, dostaneš šmík? Že dostanem šmík, alebo že nás začne šmíkať, vieš, no teraz sa budem už bať aj ja. To ja sa bojím stále v zime ináč dole kopcom ísť na aute. Ale vážne. Ale ja tam mám dôveru voči tebe, že ty si perfektný šofér. Teraz sa budem bať aj ja. Tak lebo nemáš onen. Lebo sme išli na Forde a na Forde nie je ručná brzna. Keby som mal ručnú brzdu, tak to vykryjem. Bez ručnej brzdy, jak vykryješ šmík? Nie, vykryješ. Chápeš? Toto mne hovor. Ja normálne mám školu šmiku. Naučíme ťa. Ale vtedy som mal som rada, že zaparkujem s parkovacou kamerou. No. A s vykričníkmi. Aj tak sa mi podarilo ošukať. Podarilo sa ti ošukať auto, hej. 2-krát alebo 3-krát dokonca. Pardon, ošukať. Šukačka autová.
Však boli sme minulého roku a toto v Poľsku, tak hej, ty máš na také poľské názvy, jak vtedy, že jak sa povie? Včela. Ja teraz úplne mimo, ale ideme. Tu sme boli v Poľsku a tam bolo také, že s deťmi bola výstavka všelijakých tých rozprávkových bytostí a tam bola včielka Maja. A Miňo ide pred nami poľská rodina a on hovorí, že jak sa povie, alebo ja hovorím, ja som sa ťa pýtala, jak sa povie včela po poľsky, diga on, jak sa povedal? Na čo, mucha pokojová, či ja? Hej, mucha pokojová, dik Poľak sa otočí, rehotal sa jak to ten, hej, že pčolka je bazmek, mucha pokojová. No, takže hej, výstup z iného, vrátime sa naspäť, odbočili sme kus. Hej. Moje ADHD sa hneď zaplo. O čom ste sa bavili? O strachu. O šukačke autovej. Autošukačke. Joj bože. Roztečie sa mi make-up. Teplo mi je. Že ktorý strach je, že ty sa bojíš, že dostaneš v zime šmík. Dole kopcom, keď idem. Ale to ten šmík kedy sa zjavil? Odkedy máš rodinu? No, a môže byť, bo vtedy som ako nie, to bolo jedno, som peckoval dole, ale teraz, no hej. Ježi, naše začiatky. Pamätáš? Ja, hlúpa, naivná kráva. Musím skočiť bungee jumping, alebo z toho. No to by som chcel. Jak sa volá toto? S padákom. Lebo postupne niektoré moje strachy odchádzajú. Lebo čo, ak spadne, rozbije hlavu a ja už tam videla koma, tma, dovidenia sanitka, krv. A ešte keď vidím krv u detí som videla, už teraz v pohode, ale dobre. Išli sme tam a ja tam stojím, teba hľadám a on celý spotený, už so tým kočiarom pobehuje s myšom, 150 neprijatých už ja mám a on že tá čo? On, kde je Polina? Ty kde si bola? Prečo si mi nič nepovedala? No, tak lebo však ide so mnou, hej, ja kúknem na výklad, to bolo, ja neviem, pol minúty, alebo koľko. Som kúkal na výklad, bo dačo ma tam proste zaujalo, neviem čo. A kúknem sa a decko nikde. Chápeš? A nepoviem ani pol slova, ani nič, len proste jednoducho sa zobere a ide sebe za maceru na záchod. Tu budeš stať a nepohni sa. Lebo mama má strach, že tam sa ti dačo stane. Alebo Maxi stále tam vykúkoval nejak, chcel by pozeral do tunela, že kedy už ide, kedy pôjde už.